Dobrý večer, ja tu vítam môj špeciálneho hostia, trénera Nitry Ľubomíra Urbana. Dobrý večer, prajem. No, pre mňa špeciálny host, keďže som v rodnom meste a práve vy ste ten, ktorý ma uviedol do basketbalu a ideme teda rovno k veci. Ak teda správne som našiel informáciu, už to bude za chvíľku 30 rokov, čo pôsobíte na trénerskej lavičke. Čo hovoríte na tú dobu, keď sa povie tých 30 rokov? Jak to rýchlo ubehlo a neviem, kde ten rok za rokom prešiel, že čo som robil, lebo si nepamätám, že som niečo robil. Každopádne ja to tak tento rok oslavujem až 40 rokov príchodu na Slovenskú poľnohospodársku univerzitu alebo predtým na Vysokú školu poľnohospodársku. Ako si pamätáte na trénerské začiatky, ak teda sa nemýlim, boli to v Trenčine, alebo bolo ešte niečo pred Trenčínom? Práve pred Trenčínom a pred veľkým basketbalom extraligovým bolo pôsobenie tu na katedre telesnej výchovy Vysokej školy poľnohospodárskej. Presný dátum je hneď po skončení vojenskej služby ročnej 1.10.1983. Docent Cibulka, ktorý tu fungoval na pôde katedry telesnej výchovy, mal na starosti basketbal a večer mi predal basketbalové družstvo, ktoré začínalo v krajskom majstrovstve. Postupnými krokmi 10 rokov nám trvalo, kedy sme sa s družstvom Nitry prebojovali do najvyššej celoslovenskej súťaže a bolo to presne znovu o 10 rokov trojka na konci 1993. Pre vás veľmi dôležitý klub v tých úvodoch aj taký ten úspešný Inter. Čo vám priniesli tie roky v Interi na prelome 90. a 0. rokov? Prežil som veľa slovenských špičkových profesionálnych klubov, ale mám pevne zarytú a zakodovanú spomienku na pôsobenie práve v Interi, pretože v tom prvom pôsobení v Interi som našiel vysokoprofesionálne prostredie celej organizácie. Prostredníctvom pána Stančeka a výboru basketbalového klubu znovu som našiel odborníkov, ktorí jasne vedeli definovať, kam sa chcú uberať. A teda tie prvé 2 roky v Interi boli veľmi pekné, veľmi krásne a podobne sa to udialo i po ročnom pôsobení v Prievidzi. Som sa vrátil do Interu a môžem povedať, že v Interi, aj keď som trénoval Pezinok v Supportovom pohári, Inter mal najprofesionálnejšie vytvorené zázemie nielen pre basketbal, ale aj pre futbal a ďalšie športy. 2002, ak sa teda nemýlim, ponúka reprezentačný tréner Slovenska. Ako si spomínate na ten moment, kedy vám asi zatelefonovali alebo poslali list ešte tej dobe a že idete do toho? Tak bolo to na trénerskej lavičke v Prievidzi, keď sa menilo zloženie realizačného tímu u mužov. A tak som to privítal, len to pôsobenie prvé nebolo dlhé vzhľadom tomu, že tam boli rôzne nevyjasnené veci s družstvom z Pezinka a keďže som chcel pokračovať, tak jednoducho som musel odstúpiť z tejto funkcie na krátky čas, lebo jednoducho povedané, bolo by ťažké hráčov z Pezinka získavať pre potreby reprezentácie. Dá sa možno divákom a poslucháčom priblížiť, čo tam bol, aký problém teda? Myslím si, že by som to nerozoberal až takto dopodrobna. Boli to vtedy rôzne také tlaky, zámery a v podstate ja som sa dlho vyhýbal trénovaniu v Pezinku a s týmto súviselo, ale nehal by som to do historických tých zápisov. Skôr sa pozerať by som pozitívne smerom k tej novovekej histórie, kedy v 2019 prišiel manažér Cerulík z Kácera a oživil basketbal v Nitre na extraligovej úrovne a tie kroky smerom naspäť do Nitry boli pre mňa jedny z najkrajších. Áno, to bola moja ďalšia otázka. Zase tá trojka, tá osudová Nitra, aká bola vtedajšia éra, ako sa vlastne ten klub rozbiehal pri tom postupe do najvyššej súťaže? Jak som spomínal, fantastické podmienky a zázemie v Interi, tak som bol
až skoro šokovaný kvalitou zabezpečenia manažerského, organizačného prvé 2 roky pod pánom Cerulíkom. Pretože my sme pracovali veľmi profesionálne a pán Cerulík aj profesionálne chcel výsledky a presne jasne stanovil pre mňa úlohy a to bolo v prvom roku medaila a v druhom roku titul a potom on zanechá basketbal, to znamená dopredu jasne deklaroval, čo bude nasledovať po majstrovskom titule. Takže aj sa to udialo a potom basketbal v Nitre pokračoval pod novým vedením, veľmi úspešne takisto, takže tá kontinuita sa nestratila. Prekvapili vás možno tie profesionálne podmienky, aké tu boli, alebo teda ten basketbal ešte vtedy nebol možno v takej fáze, ako je teraz, kvázi nejakého z technického zabezpečenia? Ja si myslím, že mal som pôsobenie v Interi, mal som pôsobenie v Pezinku a z Pezinku som išiel do Nitry, preto hovorím, že som bol šokovaný, pretože ako nováčik, tu v Nitre, keď som došiel, bol vysokoprofesionálne zabezpečenie toho družstva a samozrejme tým aj tlaky na trénera hráčov, aby zúročili tú podporu a myslím si, že sa nám to podarilo, pretože splnili sme cieľ alebo sen pána Cerulíka vyhrať Slovenskú extraligu. Sme v legendárnej športovej hale SPU, kde prišiel prvý majstrovský titul Nitry v 2005. Ako si spomínate na tú cestu k tomu najväčšiemu, alebo tá prvému úspechu Nitry? Tak, ak som načrel do toho článku v poslednom období, hovorím, tie nováčikovské sezóny sú najkrajšie. A ja si myslím, že tá dobrá klíma v meste, keďže futbal nebol na vysokej úrovni a hokej takisto, ten basketbal prevzal to žezlo. Táto hala je ideálna pre športové súťaženie s bezprostrednosťou vzťahu divákov a hráčov. A tu bolo stále nabité, natrieskané, vypredané, takže to bolo pre nás obrovskou motiváciou, výhodou oproti ostatným a myslím si, že to bola taká krásna etapa, bodka za celou sezónou, to finálové vystúpenie proti Handlovou a oslavu majstrovského titulu v roku 2005. Potom ste si nakrátko odskočili do Prostejova. Prečo možno nakrátko bola tak sa rýchlo skončilo? Znovu to bolo na takej platforme, že som do Prostejova išiel s neustálými tlakmi zostať v Nitre, ale nerád už mením svoje rozhodnutia, keďže som sa tomu Prostejovu prislúbil a deklaroval som, že idem. Ale situácia sa tak vykryštalizovala, že nakoniec som sa dohodol s vedením, že sa predsa len vrátim domov a mohli sme pokračovať ďalej. A to pokračovanie bolo takmer 10 rokov a takisto si myslím, že veľmi úspešné. Samozrejme, titul vždy je pekné získať, ale ja si myslím, že najkrajšie bolo naše vystúpenie v Euro Challenge, medzinárodnej súťaži. Áno, skočím najskôr tak k tomu Euro Challenge Cupu. Spätne, keď si pamätáte asi, s kým ste hrali, ako hodnotíte to vystúpenie, aké týmy tu boli na tú dobu? Prvý taký moment je, že sme sa prihlásili do toho Euro Challengeu a akceptovali našu prihlášku. Dostali sme sa priamo do skupinovej fáze. A zo FIBA a prostredníctvom našej manažérky pani Hrysenkovej sme stále počúvali, že len aby sme si hanbu neurobili. Získali sme do skupiny veľmi ťažké družstva. Fuenlabrada, španielské, netreba predstavovať španielskú súťaž. Silný nemecký celok, Oldenburg. Silný švédsky celok. Takže sme mali čo robiť, aby sme to predýchali, ale ja si myslím, že vystúpenia v Euro Challenge aj na domácej, aj na vonkajšej palubovke boli tak dôstojné, že sme to potvrdili domácim vysokým víťazstvom nad švédskym celkom a v podstate generálny sekretár FIBA Zanolin, ktorý bol prítomný na tom, hovorí, že chvála Bohu, že hanbu sme si neurobili a že je strašne šťastný, že mohol vidieť také krásne publikum a taký krásny basketbalový zážitok v tomto Euro Challenge práve v Nitre. Vy ste načrtli tú 10-ročnú éru, vlastne funkcionár bol pán Polák, Nitra pravidelne bola o tej najvyššie pozície. Aká bola tá, keď to môžeme nazvať, zlatá éra nitrianskeho basketbalu?
Postupne sa vyvíjalo to prostredie v Nitre do takého profesionalizmu, že Nitra sa stala takzvanou výkladnou skriňou slovenského basketbalu, pretože tu bolo všetko zabezpečené na vysokej úrovni. Nemali sme problém oslovovať hráčov a získavať hráčov, aj náročných hráčov. Nitra mala stále renomé kvalitného finančného zabezpečenia a preto sa ľahko pracovalo a preto relatívne aj ľahko sa výsledky dosahovali. Samozrejme, vždy sme narážali na silnú konkurenciu, či už lokálnych súperov z Komárna, Pezinok prostredníctvom návratu Františka Róna sa stával silnejším a silnejším. Po príchode Rančíka, neskôr ďalšieho Rančíka, Inter sa etabloval do tzv. Tiež špičkového konkurenčného klubu. No ale myslím si, že keď sa spätne na to dívam, ten basketbal na Slovensku mal vysokú kvalitu, divácké zázemie, kvalitný športový výkony jednotlivcov. Prichádzali sem vysoko erudovaní zahraniční hráči, ktorí určite mali divákom a slovenským hráčom čo ukázať. Spomenuli ste jedno meno František Rón. Nadviažem aj s tým Pezinkom, to bola obrovská rivalita, ktorá v podstate bavila divákov. Ako vy si z toho trénerského pohľadu spomínate na tie stretnutia s Pezinkom, nielen o titul vo všeobecnosti? Tak vždy Pezinok bol etablovaný na slovenskom trhu ako špičkové družstvo, mal éru prakticky neprehral zápas, prakticky každý rok bol majster, potom došlo k takému malému ekonomickému prepadu, ale rýchlo sa z toho spamätal a Pezinok znovu začal fungovať a hlavne príchodom Frantu Róna sa znovu z Pezinku stal nebezpečný celok a začali sme si vracať navzájom takzvané rôzne minišťuchy. My sme ich obrali o titul v Pezinku, potom oni nám dokázali odpovedať doma. Nakoniec nám sa to vypomstilo, že sme obrali niekoho domáceho o posledný zápas a Levice tu získali svoj prvý titul. Už v podstate všetci si mysleli, že je rozhodnuté pre Nitru, ale šport ukázal aj tú druhú stránku, že nikdy dopredu ten výsledok nie je istý. Tá druhá stránka, napríklad koniec pána Poláka. Ako ste vy možno prijali tú informáciu vtedy? Tak keď si tak spätne poviem, kľúč bolo to, že to bolo prekvapením pre nás všetkých, lebo my sme nemali informáciu o tom. My sme sa to dozvedeli len z toho, že zmizli reklamné tabule z mesta, ktoré hlásili, kedy bude zápas. Pán Cerulík to deklaroval otvorene, ale my sme sa cez to rýchlo nejakým spôsobom dostali. Samozrejme sme sa začali venovať aj iným aktivitám. Potom prišla etapa ešte stále udržať tú extraligovú platformu, ale už tie podmienky ekonomické, tým pádom aj hráčske neboli adekvátne a zrejme to prišlo do plynulého zániku v tom, že profesionálna alebo marketingová súťaž, ako je Nike SBL alebo vtedy Extraliga, nebaví nikoho, keď je rozdiel taký markantný medzi našim družstvom a súpermi, že ako by to prestalo baviť a bol to logický zánik. Prejdem tak od ale ten reštart, kvázi ústup Nitry z pozícií, ako ste to možno vybrali, že zrazu, poviem to tak, že nechodili tí legionári, ako hovoríte, vysoké erudovaní, ale takí nejakí nováčikovia, alebo nazvime to, že druhý sled. Tak je to ťažké. Ja si myslím, že to chápeme aj v podobe iných športových odvetví. Nakoniec znovu sa vrátim k tomu Pezinku. Však Pezinok zo dňa na deň, a bol som pri tom, v podstate skončil a odišli všetci kvalitní legionári a znovu sa chcel vydať na niečo s Čendom Černickým. Znovu chceli akože na slovenskú nôtu, ale to tiež nemalo dlhé opodstatnenie. Jednoducho, tie naše súťaže v každom športe na Slovensku najvyššie sú kvalitné. A tam sa nedá hazardovať, že tá nekvalita je personálna taká, aká bola. A ja si myslím, že to boli logické kroky. Zo začiatku nás to tak akoby zaskočilo, ale samozrejme život ide ďalej a hľadali sme znovu ďalšie pôsobenia, fungovania aj v rôznych oblastiach. Nitra to vydržala sa do tej sezóny 16-17, tam to skončilo tak neslávne, bilancia 3-37.
Vnímali ste tak, že kvázi prichádza ten umierač, ak to tak môžem nazvať? Že áno, ja si myslím, že to bolo to vidieť, bolo to markantné a slovenské prostredie je špecifické v tom, že nikdy nie je nikto s ničím spokojný. Pokiaľ tu boli kvalitní legionári, tak všetci plakali, že nehrajú slovenskí hráči. Keď hrali slovenskí hráči, prvý zápas každého to bavilo, ale keď sme začali prehrávať o 50 do 60 nedôstojne, tak to prestalo každého baviť, už ani slovenskí hráči neboli dobrí. To znamená, my musíme pochopiť, že tie najvyššie súťaže fakt sú kvalitné a nesmieme tam ísť s takou pozíciou, ako to bolo v tom období. Kvázi Nitra skončila, vy ste, nazvime to, že bez klubu v najvyššej súťaži uvažovali ste možno vtedy nad koncom trénerskej kariéry, alebo... Vtedy nie, pretože som mal motiváciu v tom, že môj syn začal sa stavať na svoje nohy a začal ho baviť basketbal, čo akože je logicky, lebo aký malý chlapec v tejto telocvični najprv štvornožky a potom dvojnožky sa za lobdom naháňal. Takže sme si vytvorili družstvo a začali sme sa venovať mládeži a teda hlavne družstvu, kde pôsobil on a v podstate to nás držalo pri basketbale, pri trénerstve, pri organizovaní a nezamýšľal som sa nejak venovať už takému vrcholovému basketbalu až do momentu, kedy sa udiali v Interi určité zmeny a zo dňa na deň tí moji dobrí známi prišli, že treba pomôcť, pretože tam tá situácia nie je dobrá, tak som sa dal do konca roka nahovoriť na to krátke fungovanie v 2016 v Interi. Aký bol reštart basketbalu v Nitre, toho myslím mužského, keď sa vlastne vrátil do prvej ligy? Znovu naša ambícia bola postaviť to na slovenských chlapcoch, na vysokoškolákoch. Prišli zaujímaví juniori z juniorských súťaží zo Slovenska, len znovu sme sa dostali do situácie, že aj prvá slovenská liga cez bývalých extraligových hráčov, síce staršieho veku, ale veľmi skúsených, stále majú svoju kvalitu a našim juniorom nič nedarovali a tie prvé zápasy boli veľmi, veľmi ťažké pre nás. Až neskôr sa podarilo oslovovať bývalých hráčov, ktorí už pomaly končievali tie extraligové pôsobenia a to sú konkrétne Milan Žiak, Jopo Vojtek a mnohí ďalší z Bratislavy prichádzali, Kobulnický a mnohí ďalší a tá sila začala naberať na obrátkach a v podstate v poslednom tom období, aj keď to bolo narušované covidovými obdobiami, Nitra v tej prvej lige začala dominovať a prišla tá myšlienka, ktorá jak sa datuje na konci minulého roku, kedy sa oslavovalo 70. výročie existencie basketbalu v Nitre a na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite, tak sme si povedali, no dobre, už druhý rok po sebe sme vyhrali prvú ligu, ešte stále hráči, ktorí sú tu, majú čo povedať a možno by nám pomohli. A keď sa to sklbí s mladými, musíme tomu dať aj iný rozmer ako len vegetiť tej prvej lige. No, tak nebolo to jednoduché, ale nakoniec sa to podarilo a teda zajtra nás čaká prvý extraligový zápas. Vy ste neraz boli vlastne pri tom budovaní klubu zblízka. Aké je to možno pre trénera, ako vyzerá ten proces, že bavíme sa teraz z prvej ligy do extraligy, potom keď sa vrátime späť, pán Cerulík, tá úspešný začiatok extraligovej sezóne 2003. Dívam sa na to tak, že zrejme nepoviem nič nové, že od množstva kvality finančných zdrojov sa všetko odvíja. To znamená zázemie, personálna kvalita hráčskeho kádra a takisto aj tie športové výsledky sú toho potom smerodatné. A v Nitre sa podarilo získať také ekonomické zázemie, že bolo zaujímavé pre hráčov z rôznych miest prísť sem odohrať zápas. Samozrejme nie zadarmo. A preto tá Nitra si vybudovala v tej prvej lige ako kvalitné renome. No a medzi prvou ligou a extraligou je znovu veľký priepasný rozdiel a sme teda
boli minimálne 2 mesiace vo veľkých neistotách, až nakoniec padlo to kľúčové rozhodnutie, že dobre, ideme do toho pod takou novou víziou zastrešenia pod Slovenskou poľnohospodárskou univerzitou, kde sa budeme opierať o našich zamestnancov, o našich študentov v drobných prácach a postupne sa budeme snažiť prebudovať aj ten káder tak, aby čo najviac univerzitných športovcov sa v tom družstve ukázalo. Po takej dlhšej dobe v najvyššej súťaži duo otec-syn. Aký je tréner Urban na svojho syna, tiež Ľubomíra? Asi taký ako na každého hráča. Poviem to takým príkladom, že pri debatách s Milanom Žiakom, keď sme sa dohadovali, tak stále hovoril, že budem na ňu mať rovnaké nároky ako na profíka, tak som mu odpovedal: Milan, na teba, na môjho syna, ktorý to hrá zadarmo, na všetkých ako na Jordana. Lebo inakšiu ja mentalitu alebo naturel nemám. My ideme do ligy síce ako nováčik, ale nechceme byť ako nováčik. Lebo chceme pozitívne dosahovať kvalitné výsledky, chceme sa tešiť aj my z kvality našich výkonov, chceme pritiahnuť diváka, chceme pritiahnuť zázemie a to sa nedá bez kvalitných výsledkov, lebo dnes som čítal taký článok o Basket Brno, kde ten odchádzajúci izraelský manažer povedal: veď veľký basketbal profesionálny sa hrá na výsledok, nie na to, že či naši mladí hrajú alebo nehrajú. Tak tohto sa ja držím, mňa zaujíma výsledok a či hrajú alebo nehrajú, to záleží samozrejme od trénera, ale to je absolútna priorita. Pri tej bohatej trénerskej kariére, čo vás ešte motivuje zostať v tej pozícii hlavného trénera na tej lavičke? Motivuje ma to, čo som naznačil v tom článku, že už to není ani o basketbale, ale už to je o postavení športu na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite. A za veľmi dobrej podpory súčasného a toho posledného vedenia je šport etablovaný ako súčasť univerzitného prostredia. A teraz sa nám podarí a darí zveľaďovať naše infraštruktúrne možnosti na ďalší rozvoj ponúk pre telesnú výchovu, amatérsky, rekreačný a chceme pobiť sa aj o ten vrcholový šport. Máme tento rok šťastie v podobe 2 extraligových kolektívov nových. Mali sme extraligové florbalové družstvo žien, florbalové družstvo mužov sa nám dostalo do prvej ligy, kde bude ašpirantom na postup do extraligy. Takže to je tá vízia, čo ma tak posúva, možno ani nie tak basketbalová, ale zasadiť ten šport do univerzitného prostredia tak, ako sa nám to darí zasadiť a zveladiť ho tak, aby ako tretí rozmer vo výchovno-vzdelávacom a vedeckom aj voľnočasová aktivita a tým pádom aj šport mali pevné zázemie na univerzitnej pôde. Pri vašej trénerskej kariére, to je taká tradičná otázka, čo považujete za najväčší úspech a potom aj čo kvázi najväčšie sklamanie? Najväčší úspech svojho života považujem to, že napriek veľkému odporu mojich rodičov 17 rokov som ohlásil, že idem študovať FTVŠ a chcem byť tréner. Od toho momentu som robil len to, čo ma bavilo, čo bolo moje hobby a ešte som za to dostával niekedy aj slušné peniaze. Takže to je najdôležitejšie. Ešte dôležitejšie je to, že sa mi vyhýbajú rôzne zdravotné problémy a napriek svojmu veku, nie malému, stále ma drží vitalita pri živote a potom je to, že sa teším z detí, ktoré vyrástli z malých detí a že im môžeme predať nejakú misiu, posolstvo do ich ďalších životov a ja som za to nesmierne rád a myslím si, že to je to moje veľké šťastie a ten veľký úspech. A ten trénerský neúspech, máte niečo možno, čo tak s odstupom času? Tak ako každý rok, každý zápas. Niekedy sme nespávali. Znovu spomeniem si kamaráta Ľuba Dovšeka, ktorým sme sa neustále rozprávali o trénerstve. Tréner to nemá na Slovensku ľahké a jednoducho on
rozprával o tom, že ako to robím, že po zápase to viem vypustiť a už ma to nezaujíma a že on do stredy nespí. Hovorím, Ľubo, ide o život a o zdravie, musí sa to naučiť. Ja som sa to naučil tým mentálnym tréningom, že ja ten zápas prežijem a keď skončí zápas, pre mňa není, lebo je zajtra iný deň. To, že som dneska bol úspešný, neúspešný, zajtra je iný deň, už neplatí žiadnu rolu. To znamená, ani som si nepripúšťal, že tie neúspechy alebo prehry sú až také deprimujúce, že by zanechali na mentálnom zdraví nejaké veľké stopy, lebo viem, že v športe je to tak, že čo bolo dnes, už absolútne zajtra ráno neplatí. Máme tu teda ešte takú jednu tému, bude o sezóne už. Máte toho teraz viac na pleciach ako možno v tých minulých érach. Ako sa možno s týmto vysporiadate, že ste zároveň, môžeme to že povedať, nejaký manažer, tréner v jednom a pracovník? Nebudem klamať, keď tie prvé mesiace, jún, júl, august boli veľmi ťažké, lebo v podstate som to veľa vecí robil sám. Dneska som znovu rád, že prišli mnohí kolegovia, zapojili sa prorektori, pani rektorka a teraz sa rozdeľuje tá kompetencia na viac ľudí a mne začína ostávať viac času na to, čo ma primárne baví, jak sa vrátim na to je trénerstvo. To znamená, ja som rád, že sme pritiahli k basketbalovému klubu ľudí z univerzity a že tí ľudia obetujú svoj voľný čas na to, že chcú tomu basketbalovému klubu pomôcť. A nie sú to len priami funkcionári klubu, ale sú to riaditeľka vydavateľstva, riaditeľ toho ústavu, dekan fakulty tej, onej. Všetci chápu, že basketbal je tento rok náš a že chceme mu pomôcť a dúfam, že sa budeme tešiť zo spoločných výsledkov. Ako prebieha? Vy ste naznačili, že chcete transformovať klub na profesionálny, spoloprofesionálny. Ako možno bude prebiehať tá transformácia, alebo ako prebieha? Prebieha tak, že začala v januári rozmýšľaním o tom, že aj napriek tomu, že sa mnohí čudujú, že sme angažovali už do prvej ligy legionárov, boli 3. V tomto rytme sme pokračovali, keby tá výkonnosť toho Dixona bola adekvátna, tak by mohli sme mať 4 legionárov tento rok. Hneď na začiatku, tak ostali sme pri 3, lebo som videl v príprave hlavne od slovenských hráčov pozitívne odozvy alebo reakcie na to, ako sa na tom ihrisku vieme prezentovať, tak som si povedal, že dobre je to zásluha ich, že sme tu vrátili Extraligu, nech si to vyskúšajú a viem, že ten proces bude ťažký aj pre nich, keďže chodia do práce, mnohí dochádzajú, že my potrebujeme vytvoriť tu zázemie, aby sme mohli kvalitne trénovať a basketbale kvalitne trénovať znamená 2 päťky na jednej aj na druhej strane a vtedy je to tak. Zatiaľ sme ešte není na tom a dojde k postupným krokom, že zaangažujeme, predpokladám, ďalších 2 legionárov, aby sme mali plný počet, lebo máme ambíciu. A tým, že budeme v Extralige, chceme dať signál aj pre slovenských mladých maturantov, juniorov, že aj tu sa dá cez športovú stránku vrátiť dobrému basketbalu, popri tom aj dobre vyštudovať a uvidíme, ak sa to bude vyvíjať. Sme absolútne len na začiatku. Na začiatku, ako vidíme na adrese Slovenská poľnohospodárska univerzita, aký je partner a čo vlastne ona priniesla tomu basketbalu v Nitre? Lebo predsa na Slovensku není bežná ten model, že vysoká škola alebo univerzita podporuje profesionálny šport. Ono je to tak, že ten basketbal je spätý s touto univerzitou alebo vysokou školou poľnohospodárskou od jej vzniku. To znamená, že vždy katedra telesnej výchovy mala silné postavenie na vysokej škole. Trošku sa zmenili legislatívne podmienky vznikom Slovenskej republiky, ale Slovenská poľnohospodárska univerzita stále udržávala šport na vysokej úrovni. Z hodou okolností a hlavne s vývojom vnútornej infraštruktúry sa nám etablovalo toto basketbalové družstvo a teda v podstate chce aj naša univerzita využiť tento priestor na to, že ešte chceme povýšiť tú kvalitu
športovania a príležitosti na športovania. A tým pádom teda aj bez tejto podpory ani basketbalový klub by neexistoval. Sme za to strašne radi, že je to tak. Určite to stojí nemálo energie všetkých kompetentných vo vedení Slovenskej poľnohospodárskej univerzity, že tomu basketbalu dajú, za čo im ďakujeme. A ja si myslím, že ten zmysel to bude mať a že ten štandard si udržíme a nebudeme tak, ako to bolo začias vysokoškolského družstva na Karlovke, kde tiež sa chceli etablovať takouto líniou, ale my to chceme sklbiť tak, keďže vieme, že tá extraliga je náročná, musíme mať aj legionárov a my stále chceme vychovávať aj našich a oni sami len o sebe by to mali veľmi ťažké. Aj tie skúsenosti máme, ak to bolo, keď boli len slovenskí chlapci a chceme to dostať na trošku lepší stupienok. Táto hala už má svoje odžité. Spomínali ste niečo o rekonštrukcii, keď sme sa dočítali. Možno je tu už nejaká vízia, že čo by sa mohlo udiať s touto halou? Áno, stále sa pracuje na tej vízii. Práve v tomto období bude prebiehať koladačný proces odovzdávky bazéna, ktorý je veľmi kvalitný. Je to útulné, príjemné už miestečko na vyžitie sa v smere právania rekreačného, aj v smere výkonnostného, vrcholového. A práve aj tento priestor, aj vonkajší areál má ambíciu znovu komplexne sa rekonštruovať, aby tento jedinečný priestor, lebo je to jedinečný priestor, v tomto jednom kvádri je hore hala, palubovka, malá telocvičňa, fitness centrum, sauna a dole bazén. Takže je to na jednom mieste all in one plus ubytovanie športovcov. Takže ja si myslím, že to je ideálna základňa pre možnosti športovania vysokoškolskej mládeže. Posledná otázka. Nováčikovská eufória. Čítal som, že vy máte najradšej tie nováčikovské sezóny. Tak čím to je teda? Alebo čo možno očakať od tej nováčikovskej Nitry? Tak preto to stále zdôrazňujem, lebo je to niečo nové. Extraliga je niečo viac ako prvá liga a teraz všetci sa na to tešia a nie je tu taký vysoký tlak na tú športovú kvalitu toho prejavu, toho tímu, že za každú cenu, každý zápas vyhrať. Ja si myslím, že zo začiatku to ľudia budú vnímať tak, že pôjdeme sa pozrieť, ako sú na tom tí chlapci. Keď sa nám bude dariť, tak získame väčšie zázemie. Je tu kolektív mladých chalanov, mladých sklbených so staršími, ktorí vidím, že si sadli a že je to dobrý kolektív a teraz viem, že to bude ťažké, ale viem, že sa to dá zúročiť a trpezlivou prácou počas nasledujúcich 7 mesiacov tej základnej časti budeme robiť všetko preto, aby sme boli konkurencieschopní. Budeme vám teda držať palce, nech tá nováčikovská eufória je taká, ako napríklad bola v Komárne. Mojím hosťom bol Ľubomír Urban, tréner Nitry. Veľmi pekne ďakujeme a dúfam, že sa nám to podarí.